Ahojte váhy, vítam vás tu na mojom kanáli. Ideme si pozrieť výklad na mesiac marec pre vaše znamenie. Srdečne vás tu všetkých vítam, aj tých, ktorých tu vidím ktorí mňa vidia prvýkrát a nejaký vôbec môj výklad, a takisto aj tých, ktorí pravidelne už sledujete môj kanál, či už denné kartičky alebo tieto moje horoskopy. Ako už ste viete, tí, ktorí sledujete, viete, tí, ktorí nesledujete, pre týchto hovorím. Výklady sú všeobecné, to znamená, nie sú pre každého určené, ten výklad je pre toho, komu to sedí na situáciu a nemusí sa do nej napasovať. Jednoducho píše s tebou ten výklad, máš pocit, že hovorím o situácii, ktorá sa ti deje v živote a vie ti to niečo dať. Vtedy je výklad tvoj. Môže byť aj, že ti to vôbec nič nehovorí, je to v poriadku, ideš ďalej, sleduješ si iné výklady, ak ťa zaujímajú horoskopy. Výkladov na horoskopy je veľmi, veľmi veľa, ty potrebuješ nájsť ten, ktorý pasuje s tebou. Môže byť aj to, že ti ten výklad sedí, ale je pre teba malo konkrétny. V tom prípade ma môžeš kontaktovať na mojej mailovej adrese, ktorá je uvedená na kanáli, a tam sa vieme potom už na osobnom výklade pozrieť konkrétne na tvoju situáciu, ktorú každý z ľudí na planete má trochu inú a určite neviem všetkých situácie v jednom výklade načítať a ani mi to neukážu, hej. Ja čítam to, čo mi ukazujú zhora, preto tie výklady sú niekedy také, že je to všeobecný výklad napríklad a absolútne tam nevidím na ten mesiac nič ohľadne financií. To znamená, že čítam to, čo tam je, nejaký osobnostný posun alebo nejaké citové veci, hej. To, čo jednoducho ku mne prichádza, to ti tam čítam, nebudem ti tam pridávať veci, ktoré tam jednoducho nie sú. Ak sa chceš potom, hovorím, konkrétnejšie opýtať na svoju situáciu, na to slúžia osobné výklady. Takže ideme sa na to pozrieť, čo nám ten tarot chce povedať pre znamenie Váhy na mesiac marec 2026. Zvedavá som aj ja, čo tam máme. Čím začíname? Začínam robiť vždycky výklad a robím teda tento základný z týchto mojich obľúbených kariet, ktoré proste milujem. Ten Chiro Marketing už musí milovať aj mňa, ak ma niekde počul alebo videl moje video, pretože ja mu robím reklamu, aj keď mi za to neplatí, lebo obdivujem túto tvorbu a to, čo on vie vytvoriť. Nespočetné množstvo dekov kariet on už vytvoril a on je studnica. Čiže ideme sa na to pozrieť. Váhy, čím začínate? Tým, čo je pre vás typické. Vy ste vzdušné znamenie, ktoré je veľmi ovplyvnené elementom vzduchu, to znamená neustály tok myšlienok. Ty máš problém niekedy tie myšlienky aj zastaviť, lebo tebe prúdia v tej hlave neustále. Máš tu 9 mečovú na začiatku, čo nie je veľmi šťastná energia. Príde mi to, ako keby si hneď na začiatku mesiaca mal nejaké riadne bomby sám so sebou a riešil tu v hlave nejaké svoje traumy, svoje pocity, kde si sám, kde máš pocit, že nikto za teba iný neurobil, len ty to musíš urobiť. Až také úzkostné stavy, môže ti to narúšať až spánok. Avšak máš vedieť, že tu máš ochrankyňu, máš tu veľkňažku. To znamená, že ona ťa presne o tom upovedomuje, že ty nemusíš až toľko veľmi niekedy rozmýšľať, keď chceš na niečo prísť. Najlepší kľúč, ako sa spojiť so svojou intuíciou, je niekedy vypustiť ten rozum a dať sa trošku do pokoja sám so sebou, stišiť svoje pocity, stišiť svoje hlasné myšlienky, ktoré ti tam ťukajú v tej hlave a započúvať sa do seba, a tam vieš tú pravdu, pretože veľkňažka je práve tá, ktorá nie je hlasná, ona je tichá, ale ona v tom tichu veľmi veľa chápe a naciťuje, má úžasnú intuíciu. Intuíciou disponujeme všetci, len máme zahltenú a prehlúčanú rozumom a tokom myšlienok, hej? To ti presne hovoria tie karty hneď na začiatku, že brzdí toto svoje, čo je ti trochu aj dané zhora, alebo proste ty si váhy, hej? A pre váhy je typické to rozmýšľanie. Niekedy menej je viac. Máš tu, čo sa týka pracovnej sféry, 8 minci, to znamená, na niečom pracuješ veľmi usilovne, alebo máš cieľavedomosť, chceš to posúvať vyššie.
nemusí sa ti to dariť hneď takým spôsobom, aký od seba čakáš, lebo si na seba veľmi, veľmi náročný. A potom sa tu môžu diať také veci ega, že je tu nejaká urazenosť z toho, že niečo nevyšlo presne ako si chcel, ale máš vedieť, že ty si preto urobil najviac. Pokiaľ ty urobíš pre niečo najviac ako môžeš a robíš veci najlepšie ako môžeš, čo vidím, že robíš, lebo osmička minci je presne o tom, ty potom nebudeš v takomto stave tej štvorky pohárov, hej? Lebo aj keď niečo nevidie, tak ty máš to vedomie, že si urobil preto to najlepšie a čo si mohol, viac si nemohol robiť. A aj keď vidíš ešte tie rezervy, ktoré sú pre teba ďalšou výzvou vpred, uvedomuješ si aj to, čo si už dosiahol a čo máš. Lebo keď budeš v takej tej pýche a v tej prílišnej náročnosti aj sám na seba, nepriniesie ti to dobrý pocit zo seba a pritom si makal, hej. Je tu dvojka minci a pápež pod tým. Máme tu dve ochranné karty, aj pápeža, aj pápežku, veľkňažku. Dvojka minci ti hovorí, že vždy je dobré v živote pozerať na tie veci z dvoch uhlov pohľadu, hej, alebo počkať si na druhú možnosť. Tá dvojka minci je také žonglovanie, také s hravosťou prechádzam tými situáciami a čakám, aká možnosť sa mi ešte naskytne. Nelámem na všetkým hneď palicu. Ja jednoducho sledujem, čo sa deje a som hravý. Som pozorovateľ, ktorý netlačí na seba, pretože pravdepodobne aj v tej pracovnej sfére nie je to tak deadline. V tvojom prípade nemáš takú situáciu, že by si sa musel za minútu rozhodnúť a dokončiť niečo alebo urobiť niečo. Ty máš tu na to čas, čiže máš ho dať aj sebe. Niekedy sami na seba tlačíme, aj keď to nie je vôbec také nutné. Tu ti to hovorí aj ten pápež, ktorý ťa ochraňuje a on má energiu býka. To je stabilita, to je pomalšia energia, to je idem podľa overených postupov, neponáhlam sa, neriskujem príliš, veľa mám o tom naštudované, toto tu aj tá osmička minci hovorí, že daná oblasť, ktorou ty vládneš, tak ty si tam úplne šikovný a ešte veľmi, veľmi na seba náročný a chceš sa posúvať stále vyššie, čiže ty máš zúročovať tie svoje doterajšie skúsenosti a naozaj ich používať a vtedy máš tú jasnú myseľ a presne vieš v tej situácii pevne stať, keď si nie v príliš velikánskom tlaku sám na seba, čo my fakt vieme vytvárať a teda váhy obzvlášť, lebo ste vzdušné znamenie a vám ten rozum šrotuje. To z teba robí tú silu, to z teba robí človeka, ktorý ovláda seba, svoje vnútorné pohnutky, ale zároveň aj pre okolie je osobou, ktorá budí rešpekt, pretože je múdra, silná, hej, ale vlastne má pod kontrolou tieto svoje veci, ktoré každý z nás má, každý k niečomu inklinujeme. My ohniváci, ja strelkyňa mám napríklad zase ten zápal, tú výbušnosť z 0 na 100, hej, to musím krotiť, ako, hej. Váhy zase musia krotiť trošku ten tok myšlienok, ktorý je u nich proste nekonečný. Pohároví, ráci ryby, hej, tí zase musia krotiť svoje pocity, lebo oni vedia v nich len plávať a úplne zabudnú na nejakú realitu. Mincovi, zemskí zase musia dávať pozor, aby neboli príliš závislí iba na hmote a nelipli na tom, lebo to tiež je toxické, hej. Čiže každý z nás čelí určité výzve a vy, váhy, máte tú výzvu usmerňovať tok myšlienok tak, aby vás neprevalcoval. A má tu osud pre vás pripravené tento mesiac za nejaké prekvapenie. Keď vidie kolo šťastia, znamená, že ak si bol v nejakej situácii, ktorá sa ti nepáčila, bola pre teba taká ako nepozitívna, mám ti povedať, že prehúpuje sa to kolo osudu na kolo šťastia na tú šťastnú stranu, pretože to vlastne symbolizuje ten cyklus života, tak ako to prúdi, raz je to tam, hej. Ako sú niektoré veci, na ktoré nemáme dosah. Nemáme chcieť riadiť všetko v našom živote. Nedokážeš riadiť všetko v tvojom živote, ale to, čo môžeš a to, kde máš dosah, máš robiť najlepšie, ako máš. Si tu aj v peknej uzemnenej energii, pretože to je presne to, o čom som hovorila, že tento myšlienok, keď ty vieš v tej hlave usmerniť tak, aby ti slúžil, aby ti neškodil, to ťa dáva do zemskej energie a do maximálneho pocitu sebavedomia a sebaistoty s tým, čo robíš, kým si, ako v živote postupuješ a tam nie je pochyb o samom sebe, hej. Mincová kráľovná, ak si žena, ty si tá, ktorá proste sa stará o to svoje okolie, o seba, je šikovná v rámci zarábania peňazí,
celkovo majetku, hej, to je žena, ktorá si váži, lebo vie, že žijeme v hmotnom svete a je to dôležité. Takisto nadobúdanie financií u teba je postupná cesta. To znamená, ona nie je taká, že vybuchuje to za 2 dní, keď mám nejaký nápad a už je zo mňa milionár. Nie, konzistentné kráčanie za niečím, tam sa absolútne nevynecháva ani jedna časť postupu toho, čo to vyžaduje. Rešpektuje, že to potrebuje čas, rešpektuje, že to potrebuje vyzrieť, potrebuješ ešte počas tej cesty za niečím ty objavovať a učiť sa nové veci. A to je to, že ty na seba netlačíš, ale ty veríš tomu procesu tak, ako ide, že ide ako má. Váhy, na konci mesiaca tu máte krásne, tu máte 3 pohárov a 10 pohárov, no konečne ste aj v nejakej emócii, hej. Lebo tu boli meče, tu boli mince, tu boli nahnevané emócie, hej, a až tu máš emócie a to je krásne. Pravdepodobne pracovný mesiac máte riadne náročný a taký transformačný pre vás a na konci mesiaca si máte dopriať zaslúženú odmenu. Trojka pohárov je prestať na chvíľu riešiť financie, prácu, zabávať sa s ľuďmi, ktorých máš rád chvíľu, neriešiť tému práca a financie, dať si proste nejaký wellness alebo ísť niekde na výlet, pozabávať sa. Môžu to byť ľudia, ktorí nie sú tí tvoji najbližší priatelia, ale príjemní, s ktorými vieš proste zrelaxovať, hej. A takisto si tu obklopený aj tými hlbokými ľuďmi, hej, aj tými, ktorí tvoria tvoju rodinu, tvoj kruh, tí najbližší, pre ktorých sa všetko oplatí. Tak im venuj čas a to nikdy nie je stratený čas, ktorý venuješ svojim blízkym. Idem sa ešte pozrieť na odkazy malých kartičiek, ktoré mi vedia veľmi pekne dokresliť výklad a ešte dopovedať to, čo majú dopovedať. Toto mám nový balíček, takisto Chiro Marketing. Ešte s ním len pár výkladov som robila, ale veľmi sa mi páči. No tak ty to tu máš poriadne, váhy. Na spodku balíka mečový rytier. Pozri sa, aký je krásny. To je tvoja energia mečová. Takže, čo nám ešte karty chcú povedať? 9 mincí na veľkňažke a na tej 9 mečov. Presne. Ty z tej 9 mečov, kde si ustrachaný v nejakej situácii, kde si sa sám dostal svojimi myšlienkami, fakt do depresie, ale toto je, že sám si sa tam dostal. Toľko si rozmýšľal. Ideš do stability, lebo 9 minci je, som si istý sám sebou. Veď ty si musíš predsa povedať, že si človek, ktorý vie robiť veci v živote. Evidentne to tu dokazuješ, 8 minci je majster v tom, čo robím. Ukludniť sa, stišiť sa a zvedomiť si, že ty si ten človek, ktorý vie dosiahnuť v živote to, čo chce, svojou vytrvalou prácou, svojim snažením a svojou schopnosťou. Hej, to nie je nejaké šťastie, že sa ti niečo zadarí, ale to je konzistentná práca, ktorou ty vieš dôjsť do nejakého výsledku. Naozaj tu nemáš dôvod na to, aby si tu o sebe pochyboval. A prosím pekne, ďalšia karta, mák, čarodejník. Ty si tvorca života svojho. To znamená, čo len chceš si vieš manifestovať, čo len chceš vytvoriť, máš na to zručnosti, aby si to vytvoril. Hej, máš veľmi, veľmi veľa talentov, ktorými si požehnaný a vieš naozaj v živote dosiahnuť veci, po ktorých z hĺbky srdca túžiš. Pretože ja to hovorím stále, najvyššia manifestácia je láska, energia lásky. To vníma vesmír ako manifestáciu, tam nemusíš ani nič povedať. On keď vidí, že ty ideš robiť niečo s láskou, to čo miluješ, to čo máš rád, bez potreby manipulácie alebo profitovania na úkor druhých, tak on ti to dá a on ti proste otvorí tú cestu. 8 pohárov na tej sile a tuto na tej 2 minci a na tom pápežovi znamená tá tvoja sila, do ktorej ty ideš tým, že vieš už pracovať trochu s tými myšlienkami, ktoré naozaj ťa vedia zožierať. To je lekcia, ktorú si zvládol tento mesiac. 8 pohárov je, už si otočený preč tomu, keď ťa to toxicky zožieralo. Už to nechceš takto robiť, hej? Už to nechceš takto robiť a ideš do ďalšieho úspešnejšieho levelu, kde už nebudeš s týmto bojovať. Tento mesiac to môžeš poraziť. A ešte tu máš aj kráľa palíc
a druhýkrát veľkňažku. To znamená, že môžeš tvoriť pár, ak si muž, s tou ženou, o ktorej som ti hovorila, Mincová kráľovna, ktorá je tá milujúca, ktorá zabezpečuje celé okolie a stará sa oň. Hej, ty si práve ten král palíc, ktorý zase jej dáva tú vášeň. To je tá ohnivá energia. Ak si žena, môžeš stretnúť takéhoto muža, ktorého práve fascinuje to, aká si obetavá, starostlivá, šikovná, múdra. A na konci je tu veľkňažka, ktorú tu máš druhýkrát. To znamená naozaj tento mesiac, ak sa naučíš trošku tie svoje myšlienky krotiť, aby ťa neničili, ale aby ťa posúvali vyššie, iba potiaľ ich púšťaš, tak tvoja intuícia sa veľmi zostruje a potom vieš veľmi veľa vecí vyciťovať bez toho, aby si sa tu takto týrala. Na konci mečový rytier, čo je síce mečová energia, hej, to sú zase tie myšlienky, ale toto je karta, dávam preč to, čo mi neslúži a čo je pre mňa toxické a zlé. Odstrihávam to. To znamená, o tomto tu rozprávam, o tom tvojom triznení myšlienkami. Hej, ty sa vyslovene vieš trizniť myšlienkami, tento rytier to pochopil. Uvidel to bez prikrás, uvidel to jasnými očami a jednoducho on odstriháva túto kapitolu preč. Hej? Takisto ako tá osmička poharová. To môže byť aj ukončenie karmických nejakých záležitostí a otočenie sa im chrbtom, lebo si lekciu splnil. Takže váhy, máte krásny výklad na mesiac marec. Ja vám prajem, aby sa vám splnilo z výkladu to najkrajšie, čo sa mi rezonovalo a čo si naviac prajete. Vidím tu pre vás veľa posunov v práci, ale aj nejaké citové veci, ale hlavne narábanie s tými svojimi myšlienkami. To je pre vás výzva mesiaca váhy. Takže vidíme sa pri ďalších výkladoch. Mám vás rada a lúčim sa s vami. Ahojte.